ven modra krv, červená modra krv, nahý, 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 nahý medzi srdcom. Keď srdce velí choď a hlava vraví stoj. Kapela Longital je kapela z Bratislavy, z kopca nad Dunajom, ktorý sa kedysi volal Longital. Preto sme sa tak nazvali. Je to krásne miesto s výhľadom na Panonskú nížinu, s výhľadom na Rakúsko, nad Dunaj, lesy, pohľad do ďalky. Takže to nás inšpirovalo k tomu, aby sme sa nazvali Longital. Sme to my dvaja, Šina na basovú gitaru a spev. Ja hrám na gitaru. Máme tretieho člena, ktorý je virtuálny, je to technológia, elektronika, volá sa Xidy Nim, hovoríme mu tak preto, lebo kedy sme hrávali s minidiskom, ale už to postupilo, je to v súčasnosti laptop a dotyková obrazovka Lemur Jazz Mutant. V podstate sme skupina, ktorá strašne rada koncertuje. Vydali sme doteraz 7 albumov, z toho vlastne v tejto zostave aktuálnej hráme a nahrali sme 2 posledné albumy v takejto podobe. Máme svoje vlastné vydavateľstvo a sme šťastní, živíme sa hudbou a vyjadrujeme to, čo cítime. Hudbou, ktorú hráme, sa dá uživiť a myslím, že nie je to otázka toho, akú hudbu človek hrá, ale je to otázka rozhodnutia, ak sa rozhodne úprimne a vloží do toho celý svoj život, celú svoju energiu, ktorú by dával normálne svojmu zamestnávateľovi, to znamená svoje organizačné schopnosti venuje tomu servisu tej hudbe, svoje tvorivé schopnosti venuje komponovaniu. Tak to nejak proste musí ísť, ale nesmie si nechávať zadné dvierka. Ah!
Tak na úrovni. Naša skupina začala pôvodne pod názvom Dlhé diely a vtedy náš koncept taký nevypovedaný bol, že každý z nás si písal svoje pesničky a aj na nich trval ako na svojich, takže sme vlastne boli ako keby dvaja oddelení pesničkári, ktorí spoločne s ďalšími muzikantami aranžovali tieto veci. Čiže určite sme určitým spôsobom pesničkári, čiže tam by sa to dalo zaradiť. Nie je to asi úplne folk, lebo veľmi rýchlo sme začali od nášho vzniku používať všelijakú elektroniku a mašinky a tak, takže tým pádom sa to oddelilo. Neviem, ako by sa ten žáner nazval, ale nám sa stalo, že tí naši muzikanti nás po nejakých rokoch opustili a zostali sme vlastne dvaja, čiže ten spôsob, akým sme to robili, sa ešte tak zvýraznil. Akurát, že sa nám ešte stalo, že sme začali spolu komponovať. To znamená, že nenosili sme už každý zvlášť tie pesničky, ale jeden priniesol text, kus hudby, ďalší sa pripojil kus textu hudby, takže sa to začalo už potom tak celé kombinovať, takže teraz už je to také spojené. A tej elektroniky ešte pribúdalo, ale nie zvukovo ako keby, ale začali sme ju naozaj využívať tak tvorivo, že začali sme ju vkomponovávať do tých pesničiek aj tak šťastí aj prírodne, že začali sme používať veľa takých zvukov ako cvrlikanie cvrčkov, zvuky rôzne z ulice a tak, ale samozrejme, že to nereprodukujeme naživo, ale si to proste púšťame, takže je to také nejaké elektronické pesničkárstvo. Mlyny, mlyny, a-a-a-a-a.
zaháňajú myšlienky na bezvedomie.